Čo to púšťaš? Čo to púšťa? K vypredanému štadiónu! Tak to je vážne, ďakujem. Ja že čo ma robíš? Apríl, ty kokos, že ja nemám narodeniny. Jaký apríl? Gratulujeme k vypredanému štadiónu. Tak to ste jedali? Ale prestaň. Tak to palil. Toto je jaké krásne, ďakujem. Presne tak to malo byť. Oh my god. Toto je vážne. Tu máš odpis.